Daliborko, kľudný buď. Pozri, kde som bol. Teraz to bude vidno. Okay. Tam vzadu v tej budove. Ako sa mi máš? To si kto? Nepovedal si mi, že si mal monokle na obidvoch očiach? Od oca. Aj ty, že si mala monokel. A ja? Dve monokle, že som mal zavreté oči zaviazané. A to budem riešiť. Daliborko, kľudný buď. Kevin, poď sem. Čo utekáš? Prečo? Idem sa domov prezliecť. Lebo oco, nie? Sa bojíš oca. Daliborko, kľudný buď. Fakír musí vydržet tu bolest. Musí zlomiť tú bolest. Mama tlačí. Hej, traja! Erika vyhrala! Daliborko, kľudný buď. Ty sa v prvom rade ukludniť. Áno. Hlavne žiadnej kokotiny, neskáč, nič. Ja nebudem nič skakať. Chcem vidieť Kevina. Prišiel som Kevina pozrieť. Bohatí Krista! Ťahaj!